minulej časti ste videli. Keď chceš ešte vidieť svojho konia Samsona, príď zajtra na Diegovský cintorín. Mureňa. Ja viem dobre, že si to ty. Samson bol tvoj najobľúbenejší kôň ešte v čase, keď celý statok patril nepravom tebe. Ja som sa ťa o ňu staral, kefoval ho. Stienko Buenos Aires kolibas uvádza Pedro Cundés ako Juan Carlos Mureňa a Manolo Menzes ako Jorge Ramírez Jalapeño v mexicko-brazilsko-ukrajinskej telenovele Dolores. Parte tetrapacco partete rescatar de cocaíno. Časť 19. Výkupné za kokaína. Blá, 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 blá. Kokaino! Tak jalo! A chceš ešte niekedy vidieť svojho syna Kokaína? Zajtra o 3:00 po obede prines na jazero Pinta 620 000 pesos, list vlastníctva a vyprážaný karfiol s kukuricou. Inak Kokaína už nikdy neuvidíš. Anonym. Kokaino? Kokaíno? Vero kokaino? Ty si Kokaíno? Kokaino! Kokaíno! Kokaino! Kokaíno. Mojita. Nevidela si Kokaína? Ne? Čo? Nevidela som. Artikuluj, keď hovoríš. Mojita, kto zavesil LSD tu na luster? Kokaína. Dajú dole. Kokaino! Dobre, dáme. Kokaino! Je vero kokaino. Pozri, čo pre teba mám. Voňavú kukuričku. Kokaino. Kokaíno. Poď von, kokaíno. Ale no tak poď von. Jo, prdele s tebou, Kokaíno, sem poď, panchar. Nie je tam. Kokaíno! Hej, Bierot. Alfred Quart. 3:45. Mešká, ako vždy. Número niente. Súkromné číslo. Hola. Haló. ¿Qué dieron? Čo mám? Hola. Haló. Sí, te quiero. Viem však, viem. Hola. Haló. Ty. Áno. Hola. Haló. Sí. Viem.
Do prdele, nevieš to tam dať poriadku? Buenos días, Mureňa. Dobrý deň, Mureňa. Buenos días, Dobrý jalapeño. deň, chalapeňa. ¿Tú me quieres dar trabajo? Máš pre mňa list vlastníctva? Nie. No, Nie. No. este quiero dar trabajo. A máš pre mňa slúbenú sumu? No. Nie. Nie. Te quiero A máš pre mňa aspoň vypražaný karfiol a varenú kukuricu? Quiero-te karfiol. Áno, ten mám. Je tam aj kukurica. Karfiol, je tam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kúskov. A kukurica. V poriadku. Cocaíno. Kokaino je priviazaný pri Samsonovom boxe a paží trávu. Per cocaíno. Toto je pre kokaina. Ďakujem. Na budúce uvidíte. Takže začnem, podržem si žily, potom si pichnem nôž do chrbta, potom sa obesím, potom pachnem hlavu do vody, sa utopím a pre istotu sa ešte raz obesím. Ty čo robíš, Mureňa? Nič. Nič. Takže nič. Nič. No dobre, tak v tom prípade by som ti rád oznámil, že... Pardon. Nie, v poriadku. V slovenskom znení účinku. Tak ja si myslím, že je čas zase sa presunúť. My vám veľmi pekne ďakujeme, že ste osviežili náš program. Páni, v česť vašej práci určite sa prídeme pozrieť do zoo, ako to tam vyzerá po novom. Ďakujeme. Ďakujeme. Ale toto bolo celkom inšpiratívne. Ja som sa nechal inšpirovať hneď vašim klávesákom. Ktorý ten? Mirom. Si Miro, nie? To je jedno. Ja tomu tigrovi, čo tam máme, vieš teraz, čo máme tú zákazku tam v tej zoo? Tak ja som sa, presne to tomu urobím. Je to nádherné. Perfektne. Fúka na Nerob tebe? si to, strašne to Prestaň. svedčí. A vieš čo, ja tomu tigrikovi dám ešte okolo krku takú líšku, vieš, takú perfektnú? Vystálujeme tam šatičky, No. tam tak, aby bolo aj oblečené, aby nebolo zima na kohonky, na gulky. Na guličke, áno. A ja by som mu dal tú líšťočku takú, že on keď bude hladný, že by si mohol aj sem tam kusnúť. Jednak, že to je dekoratívne a jednak, že si môže aj kusnúť. Aha. Ty prestaň, že... Prestaň, to baví. To je milé. To je fakt milé. Pičíkom dám poričulky, sebe tigrikovi. Urobíme veľkú fotku, kde budeme cukrikovi. Oblečieme všetky druhy, žiaden nám nič nespraví. Poden trendy pred dverí a starodom sa slaví. Business, business, business. Yeah, business, business, business. Oh, business, business, business. Yeah, business, business, business. Poď. Levikovi malý kože, tigrikovi tagáčiky, hrošikom dá šupany a sloníkovi čiapku. Na choboti kondomím ja upletím mu a koník. Prišlo raz do salóniku, budú mať na zadku. Business, business, business. Yeah, business, business, business. Yeah, business, business, business. Oh, business, business, business. Poď. Budeme ich rozmaznávať procedúry, zábaly a pedikúra, manikúra, šašo, čo ich zabaví. Faktúre sa budú tlačiť na bežiacom páse, zvieratka sa budú myšiť, aké sú krásne. Business, business, business. Oh, business, business, business. Yeah, business, business, business. Yeah, business, business, business. Ostrihané, vyfúkané, nafarbené, lenže kvôli našej bezpečnosti kúkajú cez mreže. Tigri už si zuby brúsi pri pohľade na mňa. Hráme sa na mačku, zvyšu, je to veľká sranda. Business, business, business. Oh, business, business, business. Yeah, business, business, business. Oh, business, business, business. Oh, business. Yeah, business. Dámy a páni, Siegfried, ahoj!